Mária, ideme ťa upraviť pekne. Áno. Takto ti najprv vyfenujeme vlásky. Takto vyfenujeme. Teraz ti vlásky učešeme. Takto krásne, dívaj. Aha, wow. Ty budeš mať krásne vyčesané vlásky. Teraz chytíme riasenku, počičaj. Takto riasenku a urobíme očka. Pozri, takto. Tak, a takto urobíme očka. Páči sa? Tak, daj si ty. Čo ja o tom viem, táto však? Čo ty o tom vieš? Ty vieš, ako sa dáva maskera. A na záver urobíme Tu je parfum a dáme parfum. Aká si ty pekná teraz, vyfintená a môžeš ísť s tatínkom do mesta. Taká si ty krásna teraz. Môžeš ty tatínko mať troška stráva tu. Tak, toto je lepšie.